Takže čaute ľudia, moje meno je Loposelenka a vítajte opäť na mojom kanále. Počte, že už dlhšie nebolo video a toto je také menšie info. Chcem vám ešte povedať, že no proste to video, to stratené dieťa, prvá časť, zdá sa mi, prepáčte, niečo mi prišlo, zasa. No tak mi to prišlo, proste mi to prišlo. Ježiši, mňa to vyrušilo. No, že to som asi natočila v nedeľu. Presne teraz neviem, ale aj keby nie. Budem natáčať v nedele. Proste no. Keď budem mať teda čas, ale mala by som mať čas, takže napríklad to prvú časť som natočila v nedeľu, druhú časť zase ďalšiu, zase sa mi vybíja baterka, takže prepáčte. A zase ďalšiu nedeľu, potom zase ďalšiu a tak stále dookola. A posledná vec, čo som chcela tu povedať, že prepáčte, že som sa vám dlho neozvala a nebojte, nekončím. Takže to by pre toto videjko, menšie info, bolo všetko. Zatiaľ sa máte krásne a čau.